tomto videu si ukážeme, ako sa prihlásiť do webovej administrácie Storios a do pokladničného systému na vašom zariadení. Do webovej administrácie sa dostanete cez stránku www.storios.com. V pravom hornom rohu kliknite na tlačidlo Prihlásenie. Zobrazí sa prihlasovacie okno, kde zadáte e-mail alebo používateľské meno. Použijete ten e-mail, na ktorý vám prišiel uvítací registračný e-mail od Storios a následne heslo, ktoré ste si cez tento e-mail nastavili. Ak ste heslo zabudli, zadajte iba váš e-mail, potvrďte a následne kliknite na možnosť zabudnuté heslo. A do e-mailu vám príde odkaz na vytvorenie nového. Po prihlásení sa zobrazí možnosť si vybrať, ktorý podnik chcete spravovať, pokiaľ ich v Storios systéme máte viac. Po vybraní sa vám zobrazí plocha webovej administrácie, ktorá slúži na správu vášho podniku. Teraz si ukážeme prihlásenie do pokladničného systému na zariadení. Kliknite na ikonu aplikácie Storios. Zobrazí sa zoznam používateľov vo vašom podniku. Vyberte svoje meno a zadajte heslo, ktoré ste si nastavili v registračnom e-maili.